papala, neprosím si. No ešte tento daj. A kde si bola, Sofinka? Kde si bola? Sofie, kde si bola? No s kým? Kde si bola, Sofinka? Ja toto nie. To. Tak? A kde si bola? No povedz mi, a s kým si bola? So Starkým si bola? So Starkým a dobre bolo? A čo si videla? Havo. Hava si videla? A čo si ešte videla? Aj Cici si videla? Nie. Havo. Iba Hava? A kde ste boli? V útulku? V útulku ste boli, áno? Tam. Hej. Môže zatvoriť tam. A Sofinka, a kto napiekol koláčik? Babi. A dobrý upiekla? Áno? No. Neviem. A teraz ideš spinkať? Nie? Ty nie si unavená? Ani ťa nožičky nebolia? Nie? Fíha. A nezabludila si? A povedala si Starkému, kde bývaš? Si mu mala ukázať, že podľa čoho vieš, kde bývame, že ty sa nestratíš. Však. Starky vie, kde bývame? To len mama nevie, kde bývame? To ty musíš stále mame ukázať, že kde bývame? A to všetko spapáš ty? A mne nič nenecháš? Ja, áno. Ani jeden mi nenecháš? Nerozbaví to, ona tak rozťahuje, to on nechce. Ďakujem. Všetko zaraz treba jesť. Ďakujem. Ne. Jeden a dosť? Toto je a do. Dobre. Ahoj. Ahoj. A čo robíš? Nám. A ako sa voláš? Sofie. A pusu? Pošli mi pusu.